tak som to stihol. Ahoj. Zlutý, to ja som to nečakal. Ja som Adam. A prvá otázka je, že okay, že keď sme to na testovacej, tak koľko testujete? Super. Koľko testujete automatizovane? Super. A koľko k tomu používate Nette testera alebo PHP? Nice. Dobre. A poznáte niekto Codeception? A používate ho? Super, 5 ľudí. OK. Ja som túto prezentáciu už mal prednášku na akcii Development v Bratislave pred nejakým časom. Pomenil sa tam akurát, že tam pribudlo niekde Laravel 5. A to je tak plus minus všetko. OK. Takže začnem s tým, že testing tooly, ktoré v PHP máme, není ich moc, ja reálne neviem, koľko ich je, ale som sa pýtal na PHP unit, poznáte. Čiže to bolo také niečo, že peer install PHP unit a tým ste peer zahodili. Nette tester, ten poznáte. Nejaký simple test, testify a tak ďalej, a tak ďalej. Možno ich je veľa, možno ich je málo, ja neviem. Ale keď som ja potreboval, alebo ešte keď som predchádzajúcej práci potreboval testovať, tak som nepotreboval testovať akože unity, teda unitové testovanie. Akože to je fajn, ale to mi príde fajn tak, alebo tieto nástroje mi prídu fajn tak na to testovať to, taký ten low level. Akože keď píšete nejaké knižnice rozšírenia, tak tam tie unit testy sú akože sexy, lebo nemáte databázu, nemáte browser, nepotrebujete API testovať, nepotrebujete testovať nejaké akceptačné veci. Reálne, aby vám tam ten browser bežal. Môžem postaviť aj sem, že... Toto je problém tých nástrojov, ktoré som teraz spomínal. Takže my sme hľadali nejaké riešenie k tomu, aby sme mohli testovať, vtedy sme potrebovali testovať akože cez browser, kašľať na nejaké unit testy, lebo to potrebovali rýchlo prepísať funkcionalitu a jediné, čo sme vedeli, je, že to potrebujeme, aby to bežalo v browseri, aby to robilo to, čo keď kliknem tam, tak to má urobiť klik A, urobí B a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je problém tých nástrojov. A teraz ďalšia otázka, že koľko ste sa snažili s tými nástrojmi, ktoré tam boli PHP unit, Nette tester, spojiť testovanie, ako sú API, Seleniové testy, pospájať WebDriver od Facebooku a tak ďalej. Koľko ste to skúsili? A koľko sa to tak podarilo, že ste na to hrdí, alebo ste s tým spokojní? Takže to zanedbáme, to je nula. OK. Takže reálne skoro nikto, alebo keď, tak to je presne, to je ten pain, ktorý tam mám na začiatku napísaný. Akože to je to obrovský brúzer. A keď sa vám to aj podarí, tak ste napísali tony a tony kódu možno a ešte netestujete, alebo len spájate niečo, čo vám musí akože fungovať, že takto. Takže, môžete to testovať, akože, teda, môžete si to setupovať ručne, ale prečo to robiť, keď už máme nástroj, ktorý toto má nasetupované a je to v podstate out of the box riešenie, nainštalujem a funguje plus minus, hej, ale nainštalujem, nakonfigurujem a funguje. Tak, toto sa mi páči a možno pokým z vás sa takéto riešenia páčia. Že vy chcete kódiť, alebo čo vlastne chcete? Neviem. Takže Codeception pozná pár ľudí, čo ja považujem za nejaké najlepšie veci, alebo najpoužiteľnejšie z toho daného je, že ten setup je fakt rýchly. Keď sme objavili Codeception, tak sme to mali do deň a pôl a mali sme to na CIčko nasadené kompletne. Admini boli radi, lebo sme im proste dali, tu máš command, on si pozera, čo sa tam deje, lebo oni boli trošku takí paranoidní. Čo sa tam deje, ešte som musel 20 minút vysvetľovať teda, že PhantomJS by tam bol fajn, lebo ináč asi bežať nebude. A tak. Ale strašne rýchlo to bolo na CI serveru. Teda na tom jednom, ktorý sme mali. Viete s tým testovať akože unity, alebo unitové testovanie. Je to vlastne postavené na PHP unitom. Toho sa nezbavíte, ale moc toho šahať nemusíte, akože keď to nechcete, tak nie, že si ho vymeníte, ale nemusíte sa pýtať. Celé je to postavené s PHP unitom. Viete s tým ľahko testovať API,
čiže restové sú XML, RPC. Takisto viete functional testy robiť celkom pekne. Má to by default podporu pre Symfony, ja tam mám potom zoznam, prečo všetko tam má podporu a poviem vám prečo, čo je na tom akože sexy, alebo čo je na tom luxusné. Pre Symfony, pre Laravel, i Zend, ešte myslím aj Falcon to už podporuje, takže pekná podpora, čo sa týka frameworkov. Viete s tým robiť akceptačné testy, to sú presne tie testy, kde musíte mať PHP-kový, teda webdriver od Facebooku, musíte vedieť, ako to funguje, musíte mať ten browser, musíte mať, keď chcete mať Chrome, tak Chrome driver a XY ďalších vecí. Po prípade použijte Phantom. Alebo použijte PHP browser, čo je vlastne PHP browser od, myslím, že balík zo Symfony. No, tak presne. To nie je baterka. Čo tam bolo ďalej? Databáze, áno. Má to podporu pre doktrínu, pre čisté akože PDO, nie PDO, ale priamo prístup na databázu. Nie je také, že selecty, ale má to také, ja vám to potom ukážem. Cupertino. To nie, ja si to moc nepamätám, ale... Vyťaň a zasun ten konektor raz. Hej. Vlado tento týždeň zmigroval z Macu na Linux. Presne kvôli tomuto. Viete s tým testovať databázu, či už akože priamo databázu, alebo cez doktrín, cez tie pictures. Kto to reálne používa, tie pictures? 1.0, viete s tým písať PDD style testy, čiže sú akože readable. Mám pocit, že to viete potom spojiť s tým jazykom, viete, ako sa volá ten text? Presne, s behatom. Aj keď uvidíte ten zdrojak, tak ten behat tam asi nebude na nič. A čo je veľmi dôležité, moduly a addony. Toto je, základ celého toho Codeceptionu. A keď vám poviem o tom, čo sú moduly a addony, tak na nejaké API functional acceptance, také testy môžete úplne zabudnúť, lebo si to viete potom pekne vyskladať. No, čo sa týka toho setupu, tak toto je asi jasné. Composer, require, conception, bootstrap, vygenerujem nejakú štruktúru v rúde toho projektu a vygenerujete si prvý test, to je ten acceptance. Acceptance je test suite, čiže akceptačné testy a welcome. Napíšete si, on vám vygeneruje nejaké riadky, myslím, že prvý a druhý, s nejakými preddefinovanými vecami a môžete proste napísať ten test. Čiže, ako som hovoril o tom behate, z tohto je vám asi jasné, čo to robí. Alebo čo to má robiť a čo to má testovať, komu to nie je jasné. Tak ja to len tak zhrniem. Naštartuje sa nejaký acceptance tester, chcem si niečo checknúť, tento text sa len vypisuje potom do konzoly, keď vám to beží. Som na rúde toho, na rúd URL a chcem vidieť text na hocikde na stránke, on to proste checkne. Takže toto je prvý akceptačný test. No, tak to vyzerá konfigurák potom toho akceptačného suitu. Dôležité sú tie moduly, ktoré sú enabled, to sú presne moduly, ktoré to podporuje. PHP browser, keď chcete používať, akože aby to nereálne nepoužívalo browser, ale len cez nejaký URL to urobilo dotaz na tú URL a tam to nejako zisťoval pomocou XPathu alebo podobne. Pokiaľ chcete Selenium, tak tam nahodíte webdriver namiesto toho PHP browseru. Tohto tam. A bude to fungovať. Samozrejme, musíte to nejak dokonfigurovať. Čo sa týka dokumentácie, tak tá je podľa mňa na luxusnej úrovni. Nebudeme porovnávať s tou našou takou neťackou, ale keď si tú stránku, akože mám taký malý tip, keď si tú stránku prejdete pred tým, čo oni podporujú, ako to tam funguje a tak budete mať strašne veľa informácií na to, aby ste si toto rýchlo nasetapovali a pochopili celý ten ich prístup, ako sa to robí. Takto tie testy spustíte.
ten Codeception RAM vám spustí všetky testy, tý, proste všetko, čo máte v tých testoch. Keďže tam máme len ten jeden test, tak to spustí ten welcome cept, ktorý som vygeneroval a napísal a povie to, že OK. Samozrejme sú tam také veci, že keď budete bežať za Selenium, tak musíte nakonfigurovať to Selenium v tom konfiguráku. A bude vám tam musieť bežať buď Selenium server s nejakým Firefoxom, alebo Phantom, že sa dá spustiť rovno s parametrom minus minus webdriver a tam udáte port a funguje. Nemusíte mať žiadny Selenium server. Výborná vec pre CI servere. API viete krásne testovať. Zase poviete, že chcem vygenerovať nejaký test pre foodbar a má to byť v nejakom API. Zapnete si moduly, ktoré potrebujete. PHP browser. PHP browser je tam kvôli tomu, že ten REST ho používa, čiže on vám akože nechcem nadávať. On vám proste zaučí, že halo, že daj mi nejaký PHP browser, aby som vedel volať tie URLs. Nakonfigurujete to, poviete, že toto je moja URL a tuto je URL pre to API. To je celé, celý konfigurák. Ale napíšete proste, že chcem vytvoriť usera, to je len ten popis toho testu. Hlavička má byť takáto, to sú hlavičky, ktoré chcem poslať. Send post na túto URL s takýmito parametrami a čeknem response code is nejaký, je to JSON a chcem v tom JSON ešte vidieť nejaké veci. Všetky tieto aj niečo sú vlastne metódy, sú vlastne napísané v tom REST module a ten REST modul má nádhernú dokumentáciu, čiže vidíte zoznam všetkých metód, ktoré tam máte dostupné. V PHP Storme alebo v IDEčku vám to autokomplituje, no problém. Takže krásne sa tie testy dajú písať. Databázy. Poviete, že chcete zapnúť modul DB. Toto je len very simple. Nastavíte tam nejaké pripojenia. Tuto je asi jasné všetko, okrem populate a cleanup. Včera som si to opakoval. Populate je keď to zapnete a máte tento dump SQL, tak keď mu zapnete populate, tak on pred ránom tých testov vyhodí databázu a spustí na nej ten dump SQL. Čiže vám to naplní nejakým testovacími údajmi. Pokiaľ zapnete aj ten cleanup, tak to bude robiť po každom teste. Po každom teste, vlastne medzi testami. Čiže zase žiadna nejaká veľká veda. Viete presne, čo to robí, je to transparentné. Žiadny nejaký veľký problém s databázami. Samozrejme sa nejedná o nejaké 100-200 gigové databázy, lebo tam už sú problémy niekde inde ako tu. Tak to nejak môže vyzerať test. Chcem mať v databáze, ten test, takže poviem, chcem mať v databáze tabulke users name s nejakou hodnotou miles. On vám to tam vloží. Hviezdičku tam mám. Aha. To vám poviem potom. A takisto ďalšia metóda I don't see alebo I see in database. Chcem vidieť nejaké údaje v tej databáze. To je proste len check toho, či to tam je, alebo nie je. A urobí len select niečo, from niečo, where, tie dve podmienky. Jednoduché testovanie a veľmi, veľmi transparentné, aspoň z môjho pohľadu. I don't see in database, zase jasné, nechcem to tam mať. Takže povedzme si, že chcem mať v databáze niečo, to on to tam vloží, potom cez nejaké API zavolám nejakú URL a checknem, či v databáze mám veci. Napríklad, hej, to sú všetko exampli. Tá hviezdička je tam preto, že to I have database, tie údaje po teste, on ich sám po teste zmaže. Toto tu by mal po teste zmazať. Nestihol som to včera checknúť, či to urobí, ale budem overiť, že hej. Akože mám pocit, že to proste robí. No, to boli príklady toho, ako by to asi mohlo fungovať, alebo ako to funguje. A čo je veľmi dôležité na tom koncepčne, sú tie moduly. Povedzme si, že máme nejaké... Akéže nejaké názvy tých testov, typov testov poznáte. Akože ja poznám unit, možno Seleniové, možno akceptačné, functional. Máte niekto ešte nejaké iné? Integračné. Integračné, potom ešte nejaké performance testy a tak ďalej.
OK, povedzme, že sa na toto všetko zabudneme, na nejaké pomenovanie a nazveme si ten test suit, ako chceme. Proste nejak. Nálog. A povieme si, ktoré moduly chceme v tom test suite zapnúť. Toto sú všetky moduly, ktoré to nátim nepodporuje, alebo sú proste v dokumentácii, okrem tohto tu žltého. Je ich, myslím, už presne neviem, 15, nejaký, niečo cez 30. Čiže všetky tieto veci toto Codeception podporuje a viete si proste ich pozapínať v tom konfigu, ako potrebujete. Keď ich zapnete, tak tam je nejaký command, že Codeception build alebo niečo a on vám vygeneruje tie také tie klasy, ktoré boli inštancované na začiatku tých testov. Také tie acceptance helper. To API tester. A zoberie tie metódy z tých modulov a máte ich dostupné v autocomplete. Luxus. No, takže myslím, že tie moduly budú pribúdať, hovorím, že pred, kedy to bolo vládu? 2-3 mesiace. Dajme tomu, že pre štvrť rokom tam boli také isté moduly, akurát si by som včera zapísal Laravel 5. No. Nette modul na GitHub to niekto má, ale mám pocit, že tu podporuje len také, že request alebo niečo. Keď si pozriete potom v tej docke, ako sú napísané moduly pre I alebo pre Symfony, tak v podstate tam sú pokryté tie frameworky, ako keby dosť veľa. Čiže viete tam poslať post, viete to poslať na nejakú URL. Povedzme si, že by sme v tom našom Nette module vytvárali application request a poslali ho na aplikáciu. To by mohlo byť na začiatok celkom fajn. Addony. Addony sú už také iné veci. Ja neviem, ako to rozlíšiť reálne, ale napríklad, keď používate built-in server na development, kto ho používa? Nginx, Apache a built-in server? Super. To je taký addon, ktorý vám pred štartom tých testov, povedzme si, že máte API a chcete to API bežať na nejaký localhost, nejaký port, ktorý nakonfigurujete, tak tento addon vám zabezpečí to, že pred štartom tých testov vám naštartuje ten built-in server. Nemusíte mať žiadny Nginx, nič, naštartuje. Fiči. Po teste ho zase zhodí. Phantoman funguje na je wrapper na Phantom.js, že vám to pustí browser pred tými testami. Mailcatcher, používa niekto Mailcatcher? Nikto. Ako testujete maily? Neposíláte maily? Extras mail pandu. Posíláme do soubora, soubor potom asi pravdu. Ale v testoch. Super, pozrite si niekto Mailcatcher, keď to používate. Je to lokálny SMTP server, na ktorý posielate veci a tam vidíte všetky tie veci, čiže vidíte, to je v podstate komplet nejaký web interface, ale robí vám to SMTP server na lokále, výborná vec tiež. Ten addon vám dokáže šahať na tie maily, priamo na tie maily Mailcatchery, čiže poviete, že chcem vidieť poslednú mail, ten na ten text, title, možno prílohy a podobné veci, to API je plus, minus. Ja to používam len na texty momentálne, čiže v title chcem mať niečo, čo si pamätám a niečo v subject, teda v kontente tej správy. A to mockery pridáva podporu pre mockery v Codeception testoch a sú aj nejaké ďalšie, napríklad pre Drupal, ale o tomto nemusím moc kecať, to nás nejak nezaujíma. Myslím, že to podporuje aj nejaký hipchat alebo niečo. No, to je bolo také zhrnutie, ja nebudem mať live coding, lebo sa mi nechcel inštalovať ten screener. Za prvé a za druhé, keď vidím iných, ako sa im to padá, tak ja nechcem byť tiež jeden z nich. OK, tu sú nejaké prvé moje otázky, ktoré vám poviem, že asi ako. Napríklad, ako setupne v rôzne URLs pre REST, príklad. Codeception podporuje environmenty. Čiže vy v tých moduloch, teda vy v tých suitoch poviete, že toto je konfigurát pre tento environment, pre tento. A z konzoly to zase spustíte, akože NWS sa rovná niečo. Luxus, môžete mať CH, môžete mať local, devel, production, neviem. Viem tam písať tie object-oriented test, také sú napríklad v PHP unite by default, že ten test je vlastne klasa a má to nejaký setup a teardown alebo nejaké také metódy. Áno, viete,
defaultne Codeception generuje cepty, ale viete generovať akože cest a cest je niečo ako tá klasa, hej, že je to reálne klasa testu, tam máte nejaký setup, nejaký teardown. Myslím, že sa to volá inak, ale je to niečo podobné na ten štýl. Interactive console. Interactive console je fajn feature, kde si viete pustiť akože spustiť to a čakaj. A môžete si tie komandy, ktoré tam zapisujete, testovať akože po jednom. Toto je luxusné pri vývoji alebo pri písaní akceptačných testov, ktoré sú browsery. Čiže ono vám to, malo by vám to akože spustí vám to browser a čaká na ten váš komand. Vy ho tam dáte enter a on niečo urobí. Čiže vy ten komand môžete testnúť a dať ho potom do toho testu. Rozumiete asi, že čo to robí? Že vám ten test nepustí celý, lebo dajme tomu, že naštartovanie browsera, overovanie, poslanie mailom a tak ďalej, to proste trvá, tak si poviete, že spustí mi to potiaľ, teda nepotiaľ to spustí to a čakaj na nejaký ďalší môj príkaz. Môžete si tie príkazy akože testovať v tej konzole. No a či môžem používať akože dry principle v tých testoch, napríklad pre login, hej, že povedzme si, že máte login na nejakú page a museli by ste furt povedať, že chod na túto stránku, tam vlož to a to, klikni na nejaký login button. Áno, viete, a to sú tie také patterny, že page objecty alebo step objecty. Page objecty je v podstate len statický register na to, že keď používate, koľko tu riešite také tie selenium testy, takéže selenium testy. Nice. A určite máte také problémy, že ako používate tie identifikátory. Čo si poviem je, že XPath, s tým vlastne vyriešim všetko. Takže ten statický register na toto je, že keď mám login, tak potom má XPath. Aj keď vám niekto zmení klasu, keď máte tie XPathy plus minus dobre napísané, tak aj keď vám niekto zmení klasu, tak nemusíte prepisovať tie veci. Poprípade, aj keď ju zmení, tak to zmeníte len v tom registri a celé vám to bude fungovať ďalej. Step objecty sú veci, ktoré mu poviete, že OK, choď na túto stránku, vlož toto sem a klikni. A potom si to v tom teste len zavoláte a poviete, že OK, tu je môj login, že login, napríklad metóda toLogin s týmito parametrami a on vám to celé urobí. Z toho používate tie veci, ktoré ste už raz napísali. Takže tiež žiadna raketová veda. A to je, myslím, akože všetko z mojej strany. Okolo tohto, som hovoril, nemám nejaký live coding. Ja som to aj chcel, ale potom ma to včera o pol jednej ráno prešlo, tá dneska. Takže keď máte nejaké otázky, po prípade potom ma môžete odchytiť niekde a môžem vám povedať, čo viem, čo neviem vám. Si vymyslí. Takže tak. Tak já se rovnou zeptám na první otázku. Ty jsi tam ukazoval nějaké věci, že jedna věc byla z modulu database, druhá věc byla z modulu API. Tyhle ty věci asi chápu, že se kombinují dohromady. Že nejdřív přes API si to tam zkusím dát a pak si můžu zkusit, jestli se to v databázi uložilo, nebo se to nekombinuje takhle. OK, povedzme si, že máme example, kedy používáme API alebo REST modul a database. Ono je to na tebe, ako si to nakombinuješ. Ty si tam povieš moduly, ktoré chceš zapnúť a ako bude to poradie, ako ich budeš používať, je proste na tebe. Takže keď si tam chceš si najskôr zavolať API, tak si ho zavoláš, potom si to čekneš v tej databázi. Čo ja osobne robím, že navážem si niečo do databázy, čeknem to v API, pozriem, či to vrátilo správny response, či z tej databázy je taký, aký má byť, a tým to pre mňa končí. Nikto ti nehovorí, že v akom poradí máš tie komandy volať. Tak, máme tady otázku, co je to scénario konstruktora testu? No, ja neviem presne ten low level, čo to je, ale veľmi ľahko by ste na to určite prišli. Takže netuším. No, netuším, je to niečo, na čo, niečo, no. Ja viem, čo to je. Je na to, že keď púšťaš nejaký test, tak môžeš mi povedať, že teraz to púšťam so scenáriom update user. Custom si nazveš scenáriom, napríklad, a vtedy
sú nejaké, dajme tomu, parametre povinné, potom si robíš scenáriu, že napríklad update password, ktorý sú iné parametre povinné a na základe týchto scenárií je, akože, to sú viacej case-ov. Jasné, určite to tam na niečo bude. Ja som to doteraz nepotreboval zisťovať, takže nemám 100% cover toho nástroja. A odpovede je áno. Za testy sú. Jasné. Samozrejme sú tam spiek potom také tie problémy, že antepel, že beží paralelne. Hej, že keď si poviete jedno mi testuje API, druhé mi žiada do databázy, tretie prihlasuje usera, tak máte akože reálny test toho, že čo tí usery môžu reálne robiť. Takže vie to robiť aj paralelné testy. Ja mám ešte jednu otázku, a na to si už neviem odpovedať. Ako je to z, to je taká akože trošku provokačná otázka, ako je to z Ajaxovými requestami napríklad, že chcem otestovať, či táto stránka spraví tieto tri Ajaxové requesty. Ako, viem, že ako v tých headless browserov sa to dá spraviť, mám to mňa Kasperovi a tak, ale či je to nejako naportované do Codeception, že otvorím stránku login a chcem, aby som je, neviem, Ajaxom tam dotiahol Facebook, blog, blablabla, bug, myšlám si teraz. Chcem vedieť teda, či tie requesty zbehnú, to znamená, zobrazíš login page a či tam išli ešte ďalšie napríklad dva Ajax requesty na niečo. To je zaujímavý use case, ale že neviem si predstaviť, čo na čo je dobrý. Lebo keď si zobrazím nejakú stránku, tak potrebujem, aby fungovala. Čiže dajme tomu, že tie dva requesty mi povedia, že OK, že ja to naštartujem. A tak jak single page appy, dajme tomu, že tam mám bielý screen a tie dva Ajax requesty mi dotiahnu nejaké ďalšie HTML a placenú ho tam. Takže pokiaľ keď nebudem vedieť kliknúť na ten button, ktorý mi oni dotiahnu, tak je jasné, že tam niečo nefunguje. Hej, že to už vyrývaš. takže to je asi všetko. Dúfam, že naozaj sa na ten nástroj pozrite, ktorý ste ešte nikdy nevideli. Ja na fore, takže ľudia sa pýtajú, že ako napajkovať na Nette tester Seleniu. Tuto to máte setupnuté, akože nebudete na hlavu padnutí a nešpekulujete tam. Keď to napíšete a budete akože na dva command line, tak mám za tlieska. Tam sú ešte nejaká vstupní bariéra, nebo jak rýchly je tam začít niečo dělat? No, ako hovorím, my sme to Sajčiku setupli a naučili sa na to, čo sme potrebovali, napríklad na ten Selenium testy, deň za deň to bolo vybavené. Ale musíte vidieť PHP, akože. Tak jestli niekto nemá testy, tak... Jo, ešte tam, kdo testy, dotazy. Já jsem Codeception zkoušel, ale když jsem chtěl poslat pull request, tak jsem si Codeception naklonoval, chtěl jsem spustit testy a mě mi failují, ale totálně, nedokážu je spustit tak, aby prošly. A čiže ty chceš takže prispěvat do Codeceptionu? Aha. Tak nevím, já si radšej to auto koupím a jazdím na něm, jako tam něco šáť. tak daleko nie som. Ja potrebujem nástroj, ktorý môžem používať, nie nástroj, ktorého by som sa chcel 2 týždne v práci rýpať a teraz áno, už mi to konečne povie. Používaj svoju verziu, pošli pull request a čakaj, kým ti ho schvália. Akože to je proste môj prístup, aj, že tak to proste. Napríklad keď používam, ja osobne keď používam DB komponentu a niečo mi tam nefunguje, no nefunguje, funguje, ale potrebujem, že ešte nejakú ďalšiu feature, tak si proste fork, napíšem si to, používam svoj repozitár a keď sa to meržne, tak prepne, to je celé. No jasně, ale když tu feature napíšu, tak chci spustit testy, abych viděl, že něco nerozbiju. A Codeception testy spustit neumím. No ale to není jejich problém ani můj, takže... problém je, že keď si... Otázka byla taká, že nefungují testy, respektive problém, keď si naklonujem Codeception a snažím sa ich spustit. Nevím, či si pamätáš, někdy byla taká situácia aj tuto, v tom našom Nette frameworku, takže radšej do toho nešať, používať to, verí tomu, že to funguje a je. Ako, neviem, toto ja fakt neviem. Ale funguje ti to, čo si napísal? Každý na teste, tak to nikto nerobí. Tuto všetci prišli robiť ramená, ale reálne, moc nie. Nie, áno, niektorí to používajú. Neviem ti na to odpovedať. Jak složitý je do toho psát ty moduly, nebo to máš nějakou zkušenost? Já jsem modul nepísal. Tiež som ma napadlo, že pre Nette by bolo niečo fajn, ale tak na čo budem niečo robiť, keď si môžem nájsť a možno to už niekto napísal alebo začal. Takže
nemyslím si, že to má nejaké, nejaké ťažké API alebo niečo, čo by si musel veľmi. Reálne to si videl, že tie metódy, ono je to rozšíriteľné, to som sa udol, že môžeš si napísať akože vlastný modul, alebo si môžeš napísať tam vlastné také tie klasy, také tie helper, čo tam boli vidieť, a tie ti môžu robiť to, čo potrebuješ pre daný konkrétny projekt. Aj modul už je niečo všeobecné. Ale nemyslím si, že to bude veľmi ťažké, lebo skôr by som vychádzal z modulov, ktoré sú už napísané, pozrel sa na to a skúsil niečo, za, akože niečo skúsil napísať, pokiaľ teda neexistuje nejaká dokumentácia k tomu. Takže ja som sa v tom osobne nehrábal, ale som to nepotreboval. Sú veľmi jednoduché. No, tak související dotaz tady s těma modulama, tady to asi přes nějakou magii, ne? Jak je to potom s podporou v IDčkách? Napovídá to, nebo? No, to jsem tu asi dvakrát vzpomínal. Ty také acceptance guy, alebo čo to tam bolo, ty klasy, tak oni jsou autogenerované. Čiže ty si nasetapuješ moduly a on ti pred tými testami, po prípade cez nejaký conception build, vygeneruje tieto klasy a naťahá ti metódy z tých modulov. Aj tam sú, tam pre každý ten suit sa ti by default vygeneruje nejaká jedna klasa, ktorá má naťahané tie metódy. Čiže, čo sa týka spojitosti tých modulov, tak podľa mňa len povieš, že tu je moje public API, ktoré naťahajú do toho helperu alebo do tej veci a on to tam proste naťahá, máš autocomplete. Mňa ešte zajímá, jak byly tie konfigurace, jestli tam jde nějak nastavit spouštění nějakých externích skriptů. Například, jak tam byla ta databáze na čtení dumpu, co když já mám databázi uloženou v jednotlivých migracích a chci spustit migrační skript, jde to tam nějakým způsobem přidat? Myslím, že to má modul jakože na něco jako konzola. Hej, že pokud spustíme tento komand, nechci to hovorit, lebo to nevidím, ale určitě to něco bude mať, když to má modul na FTP, tak proč by to nemalo na konzolu? Hej, čiže ty si len povieš, že spustí tento komand. Ja mám pocit, že akože nedám ruku do za to, ale mám pocit, že to v tých moduloch je. Ešte po niekto sa. Mám aplikáciu pripojenou na databázi normálne, či vyvím, a potom, když chci spustiť ty testy, tak to aktuálne dělám, takže si z aplikácii vytáhnu z DI kontejneru konečnú na databázi a upravím si tak, aby si tam třeba druhý uživatel, přes kterou se chci přihlásit v tom akceptačním testu, akorát v tom databázovém modulu, tak tam je možnost si vlastně udělat tu databázi připravit tím SQL dotazem. Jak jako vyřešit ten problém s tím, že bych si vlastně přepsal tu svoji databázi, které vyvíjím a mám tam různě nějakou, nějaké dummy data, vlastně nějak jako jako zálohovat tu databázi, kterou mám aktuálně a pod konci testu ji tam vrátit zpátky. No. Áno, otázka bola taká, že ako vyriešiť to, že mám databázu, devel databázu vo svojom nejakom stave a potom po testoch by som ju mal nájsť ideálne v tom istom stave, hej? Ako toto vyriešiť? No, že neviem, kto má takýto problém, ale poviem si, že OK, v ideálnom prípade po testoch by som to mal nechať v tom stave, ako to bolo predtým a napríklad ten komand, čo som ukazoval, že I have in database, To je čistý, akože žiadna magia, tam není tabulka, alebo dáta. A ako som hovoril, že tá hviezdička, čo tam je, tak tá hviezdička je taká, že v dokumentácii Codeception uvidíš to, že tie dáta sú po teste zmazané. Není tam napísané nič o tom, čo s tými vygenerovanými dátami medzi tým, čo ty urobíš. Hejže, potom tam není napísané nič, čiže môžeš to lánuť na nejakých constraintoch, ale ako by som na to asi išiel ja, že pustím si tam nejaké dáta, potom niečo spustím, to môže vykrojať nejaké ďalšie dáta, tie viem, mal by som očakávať, že čo sa asi stane, tie dáta proste odtiaľ vyhádžem. A už mi, aby ste testy použili nejakú úplne separatní databázy, ktorú si proste inicializujú a... No, ja neviem, pozerali ste na to, tam bol proste DSM, čiže poviem, že čo chcem. Ja som videl, ale to bolo v podstate spíš na tie funkcionálne testy, kde používam ten DB modul, mne zaujímajú spíš akceptač. Niekto ti nebráni si do akceptačných testov vraziť DB modul. To je presne to, že musíš sa udeniť od toho, že sa to volá akceptačná testy, kašľať na to, a ja si tam dám môj modul A, B, C, D a budem si ich nazývať akože Santa Maria testy, to je šumafúk, ako sa tie testy volajú. Rozumieš, len ide o ten setup toho. To je proste suit a ten je nejak nasetupovaný. Ako si ho nazveš, je proste na tebe. To je na tomto fajn, že si to vieš vyskladať a nikto ti nehovorí, že áno, funkcionálne testy sú presne tieto dáne. Ale to mi úplne
nerozumíš. Já, v aplikaci, že mám v Neonu nějakou konfiguraci, jaký databáze se připojit, a v těch testech bych prostě tu konfiguraci chtěl mít trošku jinou. Tak si tam napíšeš jinou. Toto je reálně jiný konfigurák jako Neon. Já jsem nikdo nehovoril to, že to spájám s nějakým kontajnerom a dokonce ani z Nette to tak nespájám. Čiže ty konfigurácie sú reálne akože iné. Aj config Neon môže mať taký, tuto v tomto configu môže mať zase nejaký úplne iný. Akože to není prepojené. To není, že jak vám niekto povie, že ja tam môžem mať pár taký framework. Len tú aplikáciu mám nakonfigurovanú proste v config Neone. Príklad, v config Neone mám napísané, že používaj server MySQL server host napríklad. Ale v tých testoch si napíšem localhost. Ako asi si nerozumieme, alebo ja nie som schopný porozumieť tomu, že čo vlastne je tá otázka. Všetko? Všetko. A v jakém CIčku používate ten Codeception? Jenkinsa. Hej, skúšal, v podstate to je jedno, nezáleží od CIčka. Je možný nějak ty parametry toho testu jakoby setupovat kódem? Řekněme, kdybych si chtěl to připojení k databázi přečíst z Neonu, tak prostě napsat kus kódu, který to přečte a... Ano. Můžeš to robiť jakože viacerými způsoby. Buď to tam nějak hackuješ, čo už jsem myslím viděl nějaký návodov, alebo si můžeš povedať, OK, má to například modul na čítanie fajlov, alebo na prácu so supermi, takže mu povieš, že Neon parcel, alebo jak sa tam presne volá, na testoch to sú súboru a tam máš konfiguráciu. To jo, ale... Alebo by si to rovno kontajner? To nastavení databáze bylo v tom konfiguráku. Hmm. Když bych to do toho konfiguráku chtěl doplňovat tím, že to načtu od někud nějakým svým kódem, ať už z Neonu nebo prostě jakkoliv. Hej, myslím, že každý suit má určitě každý suit má, a myslím, že každý celý ten má bootstrap, file, kde se k tomu vieš jo, dostat. Tam to můžu, jo. No. A keď som to pozeral, tak to bolo nejaké šialené, ale ide to. Takže vieš tú konfiguráciu, ako keby meniť ešte pred tým, ako sa tie testy spustia. To budú, takže nie sú úplne padli na hlavu, keď to písali, alebo keď ako to majú, takže verím tomu, že to ide. Dobre. Takže to je asi všetko, ďakujem.